Modrý kruh je už niekoľko rokov symbolom boja proti cukrovke. Jeho modrá farba symbolizuje farbu neba, ale zároveň aj farbou Organizácie spojených národov, ktorá prijala rezolúciu o potrebe boja proti tomuto ochoreniu. Kruh je zároveň jednou z najčastejšie sa vyskytujúcich foriem v prírode, čím sa v mnohých kultúrach stal symbolom života a zdravia. Boli sme ocenení a pozvaní na realizáciu projektu na deň 1. júna do Bratislavy, do Polusu, kde máme predstaviť činnosť našich žiakov. Cejkov bol na niekoľko dní hore nohami. Pre dobrú vec sa do aktivít zapájali nielen žiaci a ich učitelia, svojím dielom prispeli aj rodičia. Zháňali materiály o civilizačných chorobách, pripravovali recepty zdravej kuchyne a zorganizovali beh zdravia ulicami obce aj v nepriaznivom počasí. Pomáhali príslušníci dopravnej polície v Trebišove a starosta Cejkova Ladislav Sloviak. Cejkovčania môžu byť na seba právom hrdí. Nežijeme za to, že by sme furt jedli, ale jíme za to, že by sme tu boli. Robotní, zdraví, mocní. Že by sme še neschoreli, bo budeme bezmocní. A keď človek chce žiť, musí vyhárnuť z rukaví a to môže len tedy, keď je celkom zdravý. Nie treba jesť čipsy, nie treba piť kolu, nebaš často šídať pre startomu stolu. A to ne v nedelu a na veľké sviatky, tak jak nás učili naše staré matky. To chce dobre a dlho žiť musí, pre svoje zdravie veľa urobí. Dokáže chceš, dokáže vieš, dokáže na to máš. Dokáže chceš, dokáže vieš, dokáže na to máš. Najvýznamnejšou udalosťou to bol práve beh zdravia, ktorý sme uskutočnili 22. mája. Zároveň týmto behom zdravia sme si chceli pripomenúť aj našich bývalých žiakov, športovcov. Chceli sme im venovať pamiatku, spomienku na nich tým, že to boli vynikajúci športovci, reprezentanti našej školy a tragicky zahynuli. Ide o Ľubomíra Košča a Jaroslava Kučmu, ktorí boli príkladom pre našich žiakov. Projekt chce osloviť mladú generáciu, a to žiakov základných škôl, keďže práve v tomto veku sa formujú životné postoje a vytvárajú základné životné návyky vo vzťahu k vlastnému zdraviu. Vyvrcholením boli kultúrno-spoločenské podujatia, pohostenie, ochutnávka zdravých produktov zdravej výživy a kultúrny program, ktorý pripravili žiaci našej školy. Nevrátiť sa smieš, nejaká je nepoznaná, no tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Chcem ísť po stole